Čauko, Pálko. Dneska je viem, čaute môjmu klubakovi, v ďalšom videu. Mám mushroom kávu. A ja mám tiež mushroom kávu. Kúpili sme si mushroom kávu. A máme skin. Dámy a páni, celkom nový skin. Lenže totálne dementný. Ja som ho vyrábal, lenže sa mi nedarilo, tak som taký pofiderný skin má. Teraz nebudem vyzerať jak varezák so Steveom. A mám mushroom kávu, ktorá sa volá Pop Arrow. Pop Sheep, alebo ten seriál Arrow, tak to je naša káva. Oni ho najprv. A to je parku, nemôžem tam dávať svoj double jump. Skúsme parku, bitch. Je. Ja chcem tých 1000 gemov. Takže 10 000. Pop Arrow ide za nami. Dojde. A keď nebudeme chcieť, tak klikneme takto a ona zmizne. A je tu. Takže ujdeme snahe. Pokračujeme. Máme na Snowgolema, aj keď šetríme si na nového moba, ktorý je v tejto hre, takže... To čo? Wow. Tak som hovoril, wow. Ale on nás vzal hneď. To nás vzal. Je tu, to je doj. Play. Mne sa nejde. Wow. Zusza aj späť. Ja. Ej. Nie. Tak sa to nevyhráme. On to je spider. To je fakt spider. Wow, ako to prežil? Dobre, to by som už nedal. Kto z koho? Vivi. Zo snajpy. Teraz. Joj! To už nedá. Ale sa má 2 životy a my len 1. Čo má výhodu jak svinia. Jako... Dobre, on sa smial naposledy. Tak toto je taký kratší diel. Dlho som vám nedával videa, takže asi dneska budú až 2. Budete vidieť. A druhé môžem prezradiť Block Hunt. Takže sa sem majte sa dobre. Pa.